Šokujúca správa. Jediným žijúcim potomkom svetoznámeho maliara Vincenta van Gogha je Slovák. Informáciu nám potvrdili 3 od seba nezávislé zdroje. Van Gogh po svojej smrti v liste na rozlúčku zanechá značný majetok netery Claire. Tá sa v 17 rokoch vydáva za obchodníka Lásla. Spolu majú 2 deti. No tie sú podarené. Necháva si svoje dievčenské meno, ale z úcty k manželovi ho trochu upraví. O 3 generácie sa už Gögovci sťahujú na Slovensko aj so synom Františkom, úspešným starostom obce Veľké Úľany, ktorý v roku 2016 kandiduje do Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Sieť. Myslíte si, že je to hlúposť? No, samozrejme, že áno. Ja vám podobné výmysly neponúkam. Ponúkam konkrétne činy, ktoré som už spravil ako starosta obce na juhu Slovenska. Rekonštrukciu škôlok, školy, centra čističky, kanalizácie, Kalvárie, aj toto. Volám sa František Gög, mám 52 rokov a chcem byť silným hlasom občanov Podunajskej nížiny v slovenskom parlamente. Dajte mi like a krúžkujte ma na kandidátke strany Sieť pod číslom 25. Ďakujem.